Kámo, to je aké veľké. A to len jedna časť domu. Kto vie, čo toto bolo? To bola keby nejaká maštal, nie? Pre dobytok. Čo ti jebe? To je veľká pivnica, tam je nie. Jerob, čo robíš? Ja bojím sa. To je tam istý smer? To sa kade dostaneme? To vyzerá jak okraj tej dediny toto. Bol sa tu je do piče. No? A veľa, kde tu bol ten hostinec, kámo. A tam že veľké vraždy sa diali. Ideme systematicky. Tu je to viac. Tu to začína. Áno? Tu je to viac zachovalé, kámo. Tu sú už aj veci. Také veci, ktoré dávam na bazar za 5 €. Potom tu máme... Oha! Toto je humus. Prečo to je tá stolička, kámo? Fuj. Normálne stolička tam je. Fuj, ty koko, čo ti jebe? Tu je tá krčma, kámo. Ja pogabičku nepídem. Kámo. Palety, europalety. A toto začína byť divné, ne? Trošku. Ja mierne. Ako je to chladno? Tak fajnovo. Fuj, ale toto je humus, kámo. To je dobrý humus. To som kreslil, keď som mal 8 rokov. Takže obišli sme to z druhej strany. Je to tu zarastené jak kokot. A dá sa tu ísť, lebo sa to dá vyrovnať. Sú tu domy. Takže ďalšie domy sme našli. Kámo, hovorím, keby tu dojdeš s krominorezom, pokosíš to tu, tak také love by si mal. A tu to vyzerá vád zariadené. Začína sa mi to páčiť. Ale musím počkať na Filipa. Lebo Filip je tam vzadu, ja som tu predu. Že sme aj také mimali. A vyzerá to tu čistotnejšie. Piče, ale to ľudia rozjebali, vidíš? Daj im prístup k veciam a všetko to rozjebú. Ty koľko kníh tu je, čo ti jebe? Daj diaberská porota. Predstav si, ale fajnovo to je chladno. Takú stoličku som... Aha, tu je ďalšia pivnica. Koľko pivnic to má? Čo ti jebe? Tu je boiler. Normálne boiler, tu je Filip. Toto sa aj volá, kedy používalo. Nechcem sa toho chytať, do toho nechytal. Káble tu chýbajú. Takýto boiler sme aj my mali. Pampersky nechceš? Dosral sa tu volať. Idem aj tam. Tu sú ďalšie schody hore, kámo. Jaké gigantické. Tuďa. Čo ti jebe? Sorry za tú kvalitu, ale nahrávam to z telefónu a nezobral som si kameru, lebo mu nemám. Akú? Je to značkové? Kámo, stoličku, túto by som bral aj. Tá sa predáva, ne? No, ne. Zoberieš. To ti nikto nekúpi. To sú bunda, vidíš? To sú iné veci. Aj tu je ďalšia. Čo ciebe? Znili by mi oné ramena. Nie? Znili by mi ramena z toho. Ďúra, tu bol komín, bola kedy zavedený. Kámo, iný flex. To ani učňala nekúpiš teraz. Nie, ešte tu je jedno poschodie, kámo. Z tejto strany. Ale nie z tej strany, čo sme videli, ale ešte je tu jedno poschodie. Poď sem, poď je to. Poď sem za mňou. Tu je pivnica. Toto je z druhej strany. Čo je tu? Počkaj, čo je tu ďalej? To sme prišli do piče. Toto je poschodie, čo mi jebe. Ale stratil som sa tu. To sú zase druhé schody. Aha. Predtým boli modré. Aj?
Mám taký z toho pocit, že padne to dole. Jak to bezga. Ani neviem, kde mám stúpať a čo a ako. Aha, barvičku nestieš? Fuj, ty kokot. Chytaj tú barvu. Kúkaj. Na toto, to je humus. Kámo, toto potrebujem na tlačiareň. Všetko tu je. Kámo, je to pevné? Neverím tomu moc. Toto čo je? Čo je, more? To je DVD prehrávač. Fuj. Jak toto mal ty kokot. Dobre, idem. Mám taký bordel tu je, piči. Toto si pamätám, to sa aj my sme mali. To reálne, to si už... To schodok ísť dole, to je... Peci dať. Tomu ver. Také humusné, vieš. Nemohli spraviť tie schody väčšie. Keď najebaný ideš domov, musíš ísť počuť na to, ono to prsgá jak kokot. Daj si kompot. Idem si dať kompot. Vieš, keď si hladný, tak si môžeš dať aj kompot. Neviem z ktorej doby ty kokot, ale nechcem sem ísť, lebo strašne toto je zasrané. Strašný hnus. Ale reálne mám chuť na ten kompot, jak som ho videl. Také topánky. Ja že to si našiel. Ja že našiel topánky, to má svoje. Nevadí. Takže hovorí, že z druhej strany sú ďalšie schody. Tak poďme tam. Ešte do pivnici poďme predtým. Nemám z toho dobrý pocit z pivnic nikdy, ale... A to je maličké, kámo, to je piča. Ešte to mení? Je tu len polička, mikrovlnka tu je. Tak niečo takové. Takže toto je väčšie. Takže za takýto kúsok som sa jebal do pivnice. Tu je ten boiler, hovorím. Tu je miestnosť, to som vám ukazoval. V kamere volade. To musím urobiť s tom one. Nejaký systém. To vyzerá vás derbané. Čo sa ti nemá? Poďme, dobre? Kámo, je nebezpečnejšie jak hente. Predstavte si, že tento jeden dom mal dvoje poschodia, neviem na aký kokot. Vôbec sa mi to nepáči, za 2 roky to bude padať. Čo tu je? Fú, takto rozjebať okno, to už áno. Čo ty vieš, možno, že to bola tá obeť. Fú, ale hnusne mi tu je. Hnusne mi tu je. To nie je žiadna zlá energia, to iba smrad tu je. Preto tu je hnusne. Iba smrad. Tam ale tie domy boli kvalitnejšie robené, jak teraz sú robené. Ja tu žiadnu zlú energiu necítim. Ani ja, ale taký humus proste. Lebo je tu smrad, No. smeti sú tu. Taký korčule oti jebe. Cestovanie časom. Tu je nejaká kôľňa alebo kerá kokotina. Nejdem tam, lebo to je tak zarastené, že dovidenia. Ale aj tak tam asi nič nebude. Nejaký domáci pičoviny more. No, strašnú cestu som sa musel ísť cez Žihlavu, cez Baršťo. To je vlastne dedina v lese. A nič tu není. Reálne toto tu je. Tu dole to niekde smeruje, tam nejdem. Pozri, jak to vyzerá. To je na vlastné riziko. Kto vie, čo s týmto plánujú robiť potom. No a ešte hen tam jeden dom, taký väčší. A podľa mňa to je tam tak zarastené, že sa tam nedá dostať. Ako teoreticky by sa dalo cez tú trávu, ale to je piča. Takže vlastne táto dedina má nejakých 8 alebo 10 domov. Čo nie je ani dedina. Nový svet, ty kokot, má viac obyvateľov.
som bol nadšený, že som sa stratil, ty kokot. A už kričí, už sa tam niekto bije. Kokota. Len mu daj, Filip. Ale toto zničiť. To sa vyplatí. Za takúto kokotinu. Fú, jak ma budú svrbé nohy. Jak takú špinu. Kvôli tomuto. Že hen tam nič nebolo. Tu je ešte nejaký jeden skurvený dom. Potom ideme do piča odtáto, lebo tu reálne nič není. A jebali sme sa sem zbytočne.